Život si musíš udělat hezký. Prostě jaký si to uděláš, takový to máš. Jasně. Nejsi takovej debil, aby si teď jezdil do Španělska nebo Portugalska. Pravidelně sleduješ, co se děje ve světě a žádný klimatické katastrofy tě nepotkávají. OK, ale co mikroplasty? A co nanoplasty? Jak ovlivníš to, aby byla tvá rodina v bezpečí? Na jaký ostrov se odstěhuješ, aby sis to udělal pěkný? Vědci zjistili, že současné generace začínají být nemocné dříve a trpí více chronickými chorobami než jejich rodiče ve stejném věku. Dokonce i rozdíl pouhých několika let se už výrazně odráží v míře nemocnosti. Přitom rakovina a hypertenze patří mezi hlavní onemocnění. Kromě toho se v každé další generaci zaznamenává nárůst počtu chronických onemocnění u jednoho člověka. Nemoci, které byly dříve považovány za stařecké, se stále častěji objevují u mladých lidí. Je důležité poznamenat, že tato tendence se shoduje s rostoucím znečištěním životního prostředí plasty. V důsledku působení elektrostaticky nabitých nanoplastů může biologický věk buněk u člověka již ve 20 až 30 letech odpovídat stavu 50 až 60 letého člověka. Vytváranie falošnej nádeje je extrémne nebezpečné. Vychádza z nepochopenia reality a základnej ignorancie. Musíme si pamätať, že najnebezpečnejšie častice plastov sú tie, ktoré sú dostatočne malé na to, aby prenikli do našich buniek. A ako náhle mikro- a nanoplasty vstúpia do našich buniek, nedajú sa odfiltrovať ani odstrániť. Stanú sa súčasťou tela a pomaly nás ničia znútra. A máme veľmi málo času na prijatie správnych rozhodnutí. Napriek tomu, strata inteligencie nie je to najhoršie, čo nás čaká. Dlhodobé vystavenie mikro- a nanoplastom a ich hromadenie v mozgu vedie k postupnému zlyhaniu aj našich najzákladnejších funkcií prežitia. Inými slovami, riskujeme, že stratíme nielen našu schopnosť myslieť, ale aj samotnú schopnosť žiť. Čím viac som sa dozvedel o nanoplastoch, o tom, aké sú rozšírené a aké sú ich škodlivé biologické účinky, tým viac som skutočne veľmi znepokojený z toho, čo presne sa deje a ako veľmi to teraz ovplyvní nás a budúce generácie. A vedie to k hlbokému zamysleniu. A myslím si, že je veľmi dôležité, aby ľudia pochopili, že tu nejde o nejaký veľký kus plastu, ktorý je tam niekde vonku, ale ide o rozklad týchto častíc na ešte menšie, tohto produktu, na neustále menšie častice, ktoré pre nás potom predstavujú to obrovské nebezpečenstvo. A to je, myslím si, niečo, čo sa musí dostať ľuďom do hlav a do ich myslí, aby pochopili, že toto môže byť lavína,